Stáva sa aj tebe niečo podobné? Že máš pre niektorých ľudí nejaký zlepšovák, ktorým teda výrazne dokáže pomôcť niečo robiť jednoduchšie, lepšie, efektívnejšie a podobne, ale jednoducho títo ľudia ti povedia, že sorry, nemám na to čas, tak vitaj v dnešnej dobe. A je to taká realita, lebo veľa ľudí si jednoducho hľadá tie najľahšie cestičky a tým pádom, pokiaľ by mali riešiť, hľadať niečo nové, tak jednoducho berie im to prirodzené, nejakú energiu, a tým pádom radšej použijú na to tú výhovorku sorry, ale na toto nemám čas. A zase naopak tí ľudia, alebo prípadne priamo ty, pokiaľ dokážeš takéto veci na zlepšenie toho fungovania, zefektívnenie proste využiť, tak máš niečo navrch. Takže určite pokiaľ máš pre niekoho nejaké zlepšenie, tak rieš to len s tými ľuďmi, ktorí to reálne využijú, ale čo je veľmi dôležité, aby si to v živote využil alebo využila ty.